A na záver projekt, ktorý sa týka malých detí a ich bezpečnosti na cestách. Nič nie je totiž dôležitejšie, ako ich správne naučiť dopravné predpisy. Ide o komplexný multimediálny projekt, respektíve stránku, ktorá pre deti poskytuje naozaj veľké množstvo hier, rôznych kvízov, rôznych filmov a deti sa naozaj môžu vďaka tejto stránke naučiť všetko potrebné, aby cestovali bezpečne v cestnej premávke. Rozhodne je podobný prístup k výchove detí na mieste. Vďaka internetu sa výučba pravidiel dostáva priamo k deťom, aj keď sú doma. Keď chceme, aby si dieťa naozaj informáciu zapamätalo, tak keď mu to len sucho povieme v nejakej prednáške, tak za 3 mesiace si nepamätá viac ako 10%. Ale my chceme dosiahnuť to, aby tie deti naozaj boli bezpečné na tých cestách. To znamená, že tá forma musí byť taká interaktívna, kde im povieme nejaké informácie, ale dostanú to aj nejakú hru, nejaké cvičenie, nejaká hádanka. Čiže tá interaktívna forma nám spôsobí to, že po 3 mesiacoch si dieťa dokáže vybaviť skoro 65% tých informácií a to je to, čo by sme chceli. Možno sa niektorí rodičia nedokážu sami rozhodnúť, kedy je ten najlepší čas začať s deťmi na tému bezpečnosti v premávke komunikovať. Kompetentní chcú teda pomôcť. Náš projekt sa zameriava na deti okolo tých 7, 8 až do tých 10 rokov. Je to práve vek, kde tie deti sú najviac ovplyvniteľné, pretože na jednej strane ešte zapájajú veľa fantáziu, ale na druhej strane už pomaličky nastupuje racionalita. Oni si ešte to bezpečnostné riziko tak nedokážu uvedomiť, ale keď ich na to upozorníme, tak naozaj postupne dokážu zvážiť tie situácie a správať sa teda bezpečnejšie. Ťažko na cvičisku, ľahko na boisku. To síce môže byť pravda, ale teória je jedna vec a reálna situácia zase druhá. Sme však deťom vždy dobrým príkladom. Niekedy sa ale naozaj stane, že my sami ako dospelí sme zlým príkladom. Že vlastne veci, ktoré ich na jednej strane upozorňujeme, že by mali robiť, na druhej strane neurobíme, čo naozaj zoberieme ich a nejdeme cez ten prechod prechodcov tak, ako by sme mali. Čiže je dôležité, aby sme ako rodičia naozaj ten príklad brali vážne, lebo práve tými názornými situáciami sa dieťa učí, nielen tými informáciami, ktoré dostane. Tak a máte to tu, milí rodičia. Je to vo vašich rukách. Dúfame, že si z toho odnesiete niečo nielen vy, ktorí máte doma deti. Bezpečnosť našich drobcov a vôbec i ďalších účastníkov premávky sa predsa týka nás všetkých.